Tento program vám prináša Fotobel Rajec. Najkrajšie chvíle zachytené našimi objektívmi. Teraz trénuješ? Ja mám hore výzbu začku, chodu zrovna. Donies tu Maru Dasicu. Bože, hore, na stole. Bože, však pomerujeme tu jako... Nepijem, však vieš. No ale ja som nebolo teba ľúto, vrajím si, že ty si dáš. Ani, poď si! Tu máš veľa Michalko. Pojebané.
No obliekaj sa. Mhm. Strašný nás. Ani, no, to si správne zaujímavé.
flašku. No pravda, ja by načo. Daj sa aj drobisci dám jeden. Zde to dá hadžeca, he tam zajaký. No. Tam je zase. Ponúkni ešte fotograf. Ja mám toto doma, ty koľko mám jedno. Daj si ešte. Moja matka, dneska neviem hrať. Počkaj, tuto ukáž košík. Máme ešte málo. Dobre, poďme. Poďme, no. Ideme aj Didimu. Ideme. To netoš, hej! Ty šetri! Oh,
Bach máš! Ondrej, musíš spraviť, ako sa vám baví. Muzika, muzika, pohov. Počkaj, hey. Čo to je? Kamera Manovičov, nič? Ja neviem, čo sa... Kamera, dám jednu húbku. Jednu húbku. Ne, nie, do zubov. Daj tú tácku, daj tam tú tácku. Na zdravie. Jabučko, ste kutné stave. Môžem to ma odniť. Aj ešte uvedom. Najväčšie problémy s tým
Počkaj! Počkaj! Naspiatočku, opasuj to! Tak, pojďte! Vy jste sádní prebola! Vole, to dobrý! Počkej, kud to! Dovoj, dovoj! Thank you.
Na zdravě. Takýmto tempom to nie. Ďakujem teda. Nerob, až ma nezvali. Počúvaj ma, že spadneme do toho slova. No. Nemôžem to byť takého pýtať. Ja som ani nevedal. Bože. Aj. Alík, otoč sa! Ja myslím ako v tom filme, nie? Skerifčičmo to je... Či to je toto? Najlepšie sa vyhovorí, že som chorý. Asi Miko, nie? Jo, by si mal moc veľkú reklamu potom. Toto? On už sa prekonáva dneska. O tri domy prešiel daň. Ježišma! Lukáš, ja si nekľakujem. Nemám problém s kolenami. Skúsim to. Ja tak. Ja nemôžem. Ale ja mám to tak. Moj, no ja sa vystiska. To je ono? Ja snažte sa vydržať do toho rána, či do tej noci. No ber to rado. Ja nie wiem, nie wiem!
Počuj, dlho držávali chalupa. Každý pije domů, je vidět. Padu, kde máte kondu? Jano! Máč! Možná ty kokko! Dáš si pálu vodku? Ale fajno men! Ale Woo!
No? Ideš na Uni?
to? Na čo by bola? My sme by chceli čašku. Ale môžem. Thank you.
Všetci, hej! Poďme sa, Oňo! Olo! Chlapkár tam sa vyzúva. To si pamätám ešte ze svadby.
Maj ručnú brzdu. Dobre. Čo prišlo, svine, poslali to sem. Už vyšiel. Deda. Treba se zrovnávat.
Starky na zeměky. Thank you.
som... Ďakujem. Na konci bola Ľubo, ale to víno, Ľubino, čo ti dáme? Čo má, čo je? Biele, čo je to víno? No, biele, fešbojsta. A Petro? Ja by si nevedel, ako je s pankuškým neobrzdané, tak s kečupom. Hovi hovorí, bol som tam ešte s takým Ťerchovcom. Ale vážne. Ale Peťka. Mal hlavačko, vieš? Ja som to malé. Pýtam sa, jaké tam máš hlasy vnútri? Á, jaké dali, také bol. Áno, áno. Viem, ja mám tým pozníkom. Na takéto dobre. Snežný muž. Ty môžeš hrať non-stop. Fúči, nepúči, ceplo, neceplo. Hraj si, čo chceš. A kde si to na... V piatek, keď sme hrali, do obchodu na vedenie. Do obchodu na vedenie. Robote! A ona hrá furt ako toto. Čak sa dajú na miesto mňa. Thank you.
A potom zakývať, aby ti to bylo. Ďakujem.
tak vypijte, aby to zapíjte.
pracuje. Thank you.
Thank you.
Vynikajúco. Tu máte, berte si to. Čo? Toto nechcete? Ne, zober si to. Ja mám. Daj to mne. Daj to Godzikovi. Nebyla Johnny. To nevadí. Ja vás hľadám celý deň. Kde máte ostatok? No idem pro tú druhú masku. Vidíš? Potom jak zlato, a kde ju máš? Ja by sa maja hľadal, ale ja som ho poslal za tebu. Nemáš ju bubitovú masku? Áno, na zemi. Vlastne mám. Na zemi. Ale dík. Prehrabuje mi predná napravo do piču. Ty koko, už dole. Čo si nestienu, čo si nestienu do piče, si nestienu. Jdeme ale sami asi. Já bych mě na ruku hrýzíš. Ау! Мальчик!
Ty sa nenahneval, Matičko. Veď si vieš, ako to býva. Ešte čas. To bolo až pýto, Miro, ja to býval. To čo má? Miro, ne, to páni. Ja to budem povedať, kde je dneska na tej. Oh,
Stoj, kuľa zbečatala. Ale ja nemôžem mať toto aj toto mať. Ako ma čo nemaj? Dobre, ide kúmčovú. Ty to nie. Dopredu. Thank you.
Dobre. Máte si vrátiť? Fajt. To zem buku, suko. Dáte na kr. Prispäť na to. To bylo úplný k***. Pančiaci! Pančiaci! Ďakujem. A tu pozvoj dvore. Čo bol takéto tento? Čo autobus ide z vrchu. Dozma! Dobrá, dozma! Zavrite si sme ľudí! A ty ma Thank you.
Woo!
Pavel? Vítaj! Veroničku můžu zebrat. Tak on už zebrá. No už jsem vymkli, už jsi piči kamera. Piči zazvoň. Zazvoň. To je ta cecka. Hej, ty tu máš flašku, tu máš cecku. Onka je jako včera. Vyje. To je ještě nehaďka. To je ještě nehaďka. No pojďte do nutra. Všetky lávky bolé, ale tu jednu nechám. Pejo, ty si dobrý. Počkaj, počkaj, stoj, stoj, stoj. Stoj, ja som si dám. Oh!
Dobrý. Ještě! Spadni! Mama. Já bych si jako dobu vydal. Máš až lívavicu. Ale já bych si vydržel ještě dlouhší nikdy do vydal. Dobře, ale já tam byl fuják. Já tam byl na piču. Dá si? Půjdej mu. Tak mu daj ještě jeden. Daj mi, dávám to. Daj mu ještě jeden. Daj mu ještě jeden. Tam mě nedá nikdo do piči. Na to pasu hrci jebu. Michal, tebe nikdo nedá. Prostý chlap. Připravený, kurva. Kde máš vodu hlavice nějakou? No jasné, nevedel. Jsi vedel, že já jsem živou od druhé do šutej na ten svět. Jak to žádnou babit? Asi. Ty kosko, to je. Jaro. No jdeš. Ty jdeš. Ty už jsi aj taký rodinný typ, že? Do jáčný. Jdeš. Colníkom, hrnu. Dávaj, propagačný teraz. Nemá veberu do kamery. Dávaj, to čas na mesa. Pito. Dávaj, Píš, Líkerka, dávaj. My bychom chceli byť taký rodinný typ, ako to. Tak si zasuň. Netrkaj si doma, si zasuň. Ja zasuň vám stane a stane na prázdnu, ty budeš. Ty to máš... Bak***, to pidlo. Tak to budem. Hej, pomaličky tu domovinu. Pomaličky. Já ho zabijem. Jdeš! Jdeš. Máš se sám platit, že nic nejdeš na to. Ale daj pokój, ja to i boli jazdy.
Bude Michal asi, nie? No hore bude asi Miško, takže treba nájsť Miška, on ťa bude riadiť. Lebo ja som úplne, ja som na dolnom konci. Ale keby si stretol ten voz, tak proste to natáčaj. Dobre, čau. Oh,
Pojď ku mostu a tam zapalíme. No, tam to zapalíme. Pauzu dva dní.
ty kokos. Počúvaj, náš Mišo je ce. Čo? To bolo ešte o 5 ráno, 5 podobný úsmev ako ten šofér. Že tak bol podobný úsmev to bol. Všimol si si? Ja bol. Bullets.